Vítam vás kanál Mycelinárium, vítajte pri ďalšom videu z našej série o pestovaní húb v domácom prostredí a v dnešnej epizóde si povieme niečo na tému huby a svetlo. Je to veľmi zaujímavá téma, pretože huby síce nie sú fotosyntetizujúce rastliny, čiže neobsahujú chlorofíl ako normálne zelené rastliny, neprebieha u nich fotosyntéza, takže teoreticky by svetlo v podstate nemuseli nejako potrebovať k svojmu životu, ani by ich nemusel nejako ovplyvňovať. Ale na druhej strane huby sú fotosenzitívne, čiže spravidla reagujú na svetlo. Či je to už napríklad tvorba plodníc, to znamená, keď na huby svieti svetlo, alebo na podhubie svieti svetlo, podporí to tvorbu plodníc. Čiže môže to byť v niektorých druhoch ten spúšťač, kedy sa začnú vytvárať plodnice pri dostatočnom osvetlení. A takisto svetlo pomáha vytvoriť správne sfarbenie húb, plodníc. Také, aké má byť, aké poznáme. Čiže svetlo je, dá sa povedať, dôležitou súčasťou života húb. Teraz si prejdeme jednotlivé životné cykly huby, respektíve jednotlivé fázy pestovania v domácom prostredí. A začneme od tekutého mycélia. Tekuté mycélium na svetlo nejako nereaguje. Môžete ho mať normálne v izbe, na poličke, dajme tomu, alebo na stole, alebo kdekoľvek. Nemôže byť na priamom slnku. Na priamom slnku môže dojsť buď k prehriatiu toho mycélia, to znamená, že pokiaľ je vonku ostré slnko, to mycélium môže doslova zničiť. Alebo pokiaľ napríklad v zime ho máte na parapetnej doske, to slnko je síce slabé, ale môže dojsť k takémuto úkazu, že vám tá tekutina úplne zošltne. Nie je to až taký problém, to mycelium je stále živé, ale neodporúčam to robiť. Čiže tekuté mycelium, zdravé tekuté mycelium vypadá asi takto. Čiže pekne plný pohár tekutého mycelia, je krásne biele, v niektorých prípadoch môže byť trošku dožltá, ale spravidla je takéto biele. Pokiaľ ho ale necháte na slnku, to znamená na priamom slnku, môže dojsť k takémuto úkazu, že sa vám to sfarbí do žltá. A to mycelium síce nie je znehodnotené, je stále živé, ale už viac vám rásť asi nebude, takže neodporúčam to robiť. A to mycelium normálne pri rozptýlenom svetle v izbe na nejakom mieste, keď máte nejakú poličku alebo stôl, kdekoľvek môže to byť, ale nie na priamom slnku. Nemusíte ho schovávať, nemusíte ho zakrývať. Takéto bežné izbové rozptýlené svetlo myceliu nejako nevadí, nejako ho neovplyvňuje, takže tekuté mycelium na bežné svetlo nejako nereaguje. Dostávame sa k sadbe a tu už je dôležité, aké huby pestujeme. Pokiaľ pestujeme bežnú hlivu a podobne, tým takisto bežné denné rozptýlené svetlo nevadí. Takto krásne vám prerastie. Ale jediné, čo sa môže u týchto húb tvoriť, je, začnú tvoriť primordia, to sú zárodky budúcich plodníc. A tie sa spravidla objavujú vo vrchnej časti, kde je ešte nejaká tá vzduchová kapsa. Toto je hliva buková, po česky hliva plicní, Pleurotus pulmonarius, veľmi dobrá huba, vynikajúca, veľmi obľúbená aj. A takto krásne vám prerastie. Toto je po necelom mesiaci prerastania. Čiže za necelý mesiac máte takúto krásnu sadbu a v tomto štádiu už, ako sme si to povedali, skladovať v chladničke. Môže dojsť k tomu, pokiaľ to necháte trochu dlhšie, že v tejto vrchnej časti, kde je trochu vzduchu, sa začnú tvoriť primordia. Ja vám to ukážem v detaile. A tá huba je pripravená nasadiť plodnice, ale bohužiaľ v sadbe samozrejme vám plodnice nikdy nevyrastú, budú tam iba takéto primordia. A toto už nie je veľmi žiadané, takže už keď je to podhubie prerastené, treba ho skladať v chladničke. Toto ale nie je celkom reakcia na svetlo, ale toto je reakcia zase na prítomnosť vzduchu. Čiže to, o tom sme si už hovorili, čiže pokiaľ je tam príliš veľa vzduchu, je tam nejaká vzduchová kapsa a to podhubie už je úplne prerastené,
má tendenciu v niektorých prípadoch vytvárať tieto primordia, čiže tie malé plodnice. A vtedy už ho treba dať do chladničky a skladať v chladničke, dá sa použiť. Niektoré druhy, ako je koralovec ježovitý, sú vyslovene fotosenzitívne, čiže im ani nevadí, či tam je vzduch alebo nie, aj keď to vytlačíte. On sa snaží všemožne všade, kde svieti svetlo, vytvárať tieto primordia. Čiže pokiaľ už je to podhubie prerastené, koralovec ježovitý začne vytvárať všade po povrchu maličké zárodky, vidíte také chlpaté chumáčiky, a to už je reakcia na svetlo. To je práve tá fotosenzitivita, čiže senzitivita na svetlo. Takže koralovec určite pestujte v tme. Tú sadbu treba mať v tme. Čiže po zaočkovaní dať do tmy, môžete to napríklad schovať do sáčku, alebo zavrieť do skrine, alebo kdekoľvek, kde je tma. Pokiaľ to budete mať na bežnom dennom svetle, takomto rozptýlenom svetle v izbe, treba potom to fakt sledovať a už keď vidíte, že to podhubie je prerastené, rýchlo schovať do chladničky, tam už sa tie primordia tvoriť nebudú, ale odporúčam aj tak pestovať v tme. Ostatné bežné druhy húb si to až tak nevyžadujú. Väčšina z nich nie je až taká fotosenzitívna, ale koralovec ježovitý určite odporúčam pestovať v tme. Ak nie, tak potom určite sledujte. A to podhubie nie je takéto husté biele, je jemnejšie. Je biele, ale nie je už takéto úplne. Čiže nečakajte, že to podhubie bude takéto pri koralovci. To podhubie bude jemnejšie, ale už je hotové, je pripravené na sadbu a je plne prerastené. Pokiaľ budete čakať, že to podhubie bude úplne takéto biele, to sa nestane, akorát sa vám tam začnú objavovať všade malé primordia. Pokiaľ to necháte v tme, tie primordia sa začnú objavovať neskôr, ale aj vtedy sa začnú objavovať. Takže nečakať. Už keď vidíte tam nejaké náznaky, vtedy chytro do chladničky. Tam môžete skladovať niekoľko mesiacov. Nie je to žiadny problém, ale skutočne koralovec je veľmi fotosenzitívny a odporúčam pestovať v tme, prípadne sledovať veľmi pozorne, kedy je to podhubie prerastené a pripravené na sadbu. Ostatné druhy húb nie sú až také fotosenzitívne, ako som povedal. Toto je takisto hliva buková. Táto nemá žiadne náznaky, že by tam chcela vytvárať nejaké primordia. Pokiaľ by som ju tu nechal ešte pár týždňov, tu na vrchu je nejaká vzduchová kapsa, tam by ste začali tlačiť maličké guličky, videli by ste to, že sú tam tie primordia, že tá huba sa snaží vytvoriť si nejaké maličké plodnice, ale bežne, pokiaľ to podhubie necháte prerásť a vidíte, že je úplne biele, tvrdé, krásne, vtedy odložiť do chladničky alebo do pivnice na nejaké chladné miesto a tam vám vydrží aj niekoľko mesiacov. Takže bežne sadba nie je až taká fotosenzitívna až na niektoré druhy. Čiže sadba bežne pri bežnom dennom osvetlení dá sa pestovať, nie je žiadny problém. Takisto nemôže byť na priamom slnku samozrejme a nemôže byť príliš dlho. Čiže keď je už podhubie prerastené, nemôžete ho nechávať ďalší mesiac v izbovej teplote pri bežnom osvetlení, pretože väčšina druhov húb už sa snaží vytvárať si plodnice a aj keď ich nevytvorí, budú sa tam tvoriť tie malé primordia a to už nie je žiadaný efekt. To už nechceme, pretože už keď použijete do sadby, tie primordia tam nerobia dobrotu, takže tomu sa chceme vyhnúť. Dostávame sa k poslednej fáze pestovania a to sú substráty. A substráty ja väčšinou zabalím do takýchto sáčkov. Tie sáčky musia byť nepriehľadné, ale takisto aj nepriesvitné. Na vrch sáčku si vždy nalepím nálepku, štítok, o aký druh sa jedná a kedy bola huba vysadená. V tomto prípade je to Foliota microspora, čiže šupinovka na mäkko a bola vysadená 15. februára.
Toto podhubie už je takmer prerastené, ale ja ešte chvíľu počkám, ono rastie trošku dlhšie. Ale ešte chvíľu počkám, pretože vidím, že ešte má taký, vidíte, to mycelium nie je úplne také husté, ako by mohlo byť. Sú tu ešte také svetlejšie miesta, aj keď to mycelium tam už je. Ja vám to potom vyskúšam ukázať v detaile, ale ešte to nie je také husté biele, ako by malo byť. Čiže v tomto prípade aj tá konzistencia ešte to nie je také tvrdé, ako by to mohlo byť. Čiže v tomto prípade ešte počkám, ale držím to stále v tme. To znamená, ja tu mám nejaký sáčok, neviem z čoho to je. Prišla mi v tom asi nejaká zásielka. Je dostatočne pevný, dostatočne hrubý na to, aby nepresvítlalo svetlo. Čiže stačí to zakryť. Ja to mám odložené na polici a takýmto štýlom to pekne vydrží. Nebudú sa tam tvoriť plodnice, až pokým to vrece neotvorím a nedám do plodiacej miestnosti. Čiže pokiaľ sa jedná o substráty zaočkované, tak odporúčam to držať v tme alebo na tmavom mieste. Pokiaľ máte skriňu, zavrieť to do skrine, vyčlente si tam nejakú poličku, kde si to dáte. To je úplne ideálne miesto. Cirkulácia vzduchu vôbec nevadí. Tie huby tam nepotrebujú nejakú žiadnu veľkú ventiláciu. Tomu myceliu to neprekáža. To už je potrebné potom pri tvorbe plodníc, ale pri myceliu vôbec. Čiže kľudne v skrini. A takto v sáčku, keď to je to úplne bez problémov. A krásne nám to zabezpečí, aby sa tam nezačali tvoriť plodnice. Pri väčšine druhov húb to nie je až také nevyhnutné, čiže väčšina druhov húb môže prerastať normálne pri izbovom osvetlení, pri takomto rozptýlenom svetle, ako je tu. Ale ja vždy odporúčam, radšej to urobme pri všetkých rovnako, ako potom vybrať, že tieto áno, tieto nie. Nie je to až také nutné, ale odporúčam to robiť. Tu mám napríklad, toto je shiitake, čiže Lentinula edodes. A ako vidíte, mám tu dva sáčky, pretože toto sú sáčky do smetného koša, ale oni nie sú nepriesvitné, čiže svetlo cez ne trochu presvitá. Sú si čierne, ale sú veľmi tenké a bežné svetlo cez ne preniká. Bola sadená 5. marca, takže zhruba pred mesiacom, a pozrieme si, ako vyzerá sadba po mesiaci. Ja vám to ukážem potom aj zblízka, ale tu už si môžete všimnúť, hlavne na tejto strane, že sa tam tvoria akoby také primordia. Oni to nie sú celkom primordia, ale tu napríklad sú maličké, a pokiaľ by ste ten sáčok v tomto štádiu otvorili, nasadil by plodnice, spravidla po obvode, tých plodníc by nebolo až tak veľa. Takže neodporúčam to v prípade shiitake, treba počkať. A práve toto je dôležité, že shiitake určite dávate do takýchto čiernych sáčkov a vyhýbate sa osvetleniu, pretože určite sa začnú tlačiť všade po obvode, aj po vrchu malé primordia, začnú sa nasadzovať malé plodnice a začnú vyčerpávať živiny z toho sáčku, čo nechceme. My chceme počkať, kým ten sáčok bude hnedý. To shiitake si vytvorí na povrchu akúsi ochrannú kôru, o tom sme sa už bavili, a chceme ho dostať do toho štádia, kedy už bude ten povrch hnedý, a vtedy, keď otvoríme ten sáčok, on nasadí obrovské množstvo plodníc, ten blok bude kompletne pokrytý a to je úplne ideálny stav, kedy ho chceme dať do plodiacej miestnosti a nasadiť na veľké množstvo plodníc a budeme mať krásnu úrodu. Takže shiitake je jedna z tých húb, ktorú určite skladujte v tme a nechajte ho prerastať kľudne dlhšie. To znamená, po mesiaci je to mycelium už v podstate prerastené, ale pri shiitake treba ešte počkať. Ono už chce nasadzovať plodnice
ale pokiaľ chcete mať dobrú úrodu a skutočne maximizovať tie výnosy, tak odporúčam počkať, až kým uvidíte, že to podhubie začína hnednúť na povrchu, že sa vytvára tá ochranná vrstva a vtedy, keď už je pekne hnedé, otvoriť celý sáčok, dať preč a krásne nám zarodí kompletne, bude to pokryté obrovským množstvom plodníc. Ešte jednu takú drobnosť vám poviem. Prečo je tu táto páska hore? Ja som to síce zatavil zváračkou impulznou, ale ten sáčok po sterilizácii v tlakovom hrnci už je taký trošku zvlnený, je taký trošku krehkejší, že ten zvar nemusí byť úplne 100%. Ja to radšej prelepím papierovou páskou, nech mám istotu. Zatiaľ sa mi nestalo, že by sa to kontaminovalo, ale na čo riskovať. Takže ak by ste sa náhodou pýtali, čo tam robí tá páska, ja si ten zvar ešte prelepím vždy páskou na konci a nebudem riskovať, že sa nám tam náhodou dostane nejaká kontaminácia, pretože za tie 2 mesiace skutočne stačí tam jedna spora plesne a ten sáčok bude de facto znehodnotený. Takže v takýchto sáčkoch aj zo spodu, keď to budete skladovať, úplne bez problémov vám všetko vyrastie. Výborná vec, tieto sáčky sa dajú použiť opakovane, tieto štítky si buď odlepím alebo prelepím. Sáčky nevyhadzovať, čiže normálne bežne používať bežné sáčky do košov. Pokiaľ sú veľmi tenké, používajte radšej 2. Pokiaľ máte nejaké pevné, hrubé, keď sa pozriete proti svetlu a vidíte, že to pekne blokuje to svetlo, stačí 1. Ja používam radšej 2, tieto sú fakt veľmi tenké, boli nejaké lacné v akcii, moje obľúbené. Takže rád kúpujem v akcii. Takže ja používam 2, ale môžete ich používať opakovane, takže tie výdavky sú fakt minimálne a oplatí sa to robiť. Niektorým druhom húb to nevadí, napríklad pri hlive, pokiaľ pestujete hlivu, tá rastie tak rýchlo, že po 3 týždňoch, dajme tomu, že to podhubie je pripravené, môžete ho otvoriť a zvrchom začne krásne vyrastať. A tam sa tie plodnice až tak, tie primordia až tak netlačia, ale ja to odporúčam robiť pri všetkých, aby sme to robili konzistentne. To znamená, môžete si napísať nejakú tabuľku, že tieto huby sú veľmi fotosenzitívne, tieto sú menej, tieto nie sú vôbec a podobne, ale ja som to začal robiť pri všetkých. Je to proste, chcem mať nejaký taký konzistentný spôsob pestovania. Čiže tekuté mycelium. Tieto sadby mám väčšinou v nejakej skrinke, kde toho svetla nie je veľa, respektíve tam nie je skoro žiadne. A v tej skrinke, pokiaľ tam mám korálové zježovity, ten ešte zakriem takýmto čiernym sáčkom. Ten sa snaží mať v absolútnej tme, pretože ten je veľmi fotosenzitívny a keď už vidím, že je pekne prerastený, tak šup do chladničky. Ostatné týmto až tak nevadí, ale na priamom slnku alebo na veľmi osvetlených miestach neodporúčam. A takisto pokiaľ sa tu na vrchu vytvorí takáto vzduchová kapsa, tak po dlhšej dobe už aj tie huby, ktoré nie sú fotosenzitívne, začnú tam vytvárať malé plodnice, respektíve primordia, takže aj na to pozor. Myslím, že túto tému som vyčerpal. Ešte nie. Ešte ma niečo napadlo. A to je osvetlenie pri tvorbe plodníc. To je tá posledná fáza pestovania. Čiže keď už sa vám začnú tvoriť plodnice, vtedy spravidla to svetlo treba a vtedy huby potrebujú plnospektrálne svetlo, čiže ideálne je slnečné svetlo. Takže pokiaľ máte miestnosť, kde sú okná, kde vám svieti dovnútra svetlo, nemusí byť priame slnečné svetlo, môže to byť rozptýlené samozrejme, ale treba tam dostatočné osvetlenie, aby to nebolo príliš temné. Tie plodnice už na to svetlo reagujú a to tým, že sa vyfarbujú. To znamená, pokiaľ nechcete mať veľmi vyblednuté, biele, veľmi svetlé tie plodnice, ale chcete, aby boli pekne vyfarbené, tak to osvetlenie je už pri tvorbe plodníc nutné. Ak som povedal plnospektrálne, to znamená buď slnečné svetlo, pokiaľ máte pestovateľskú miestnosť v pivnici ako ja, je tam malé okienko, toho svetla je tam skutočne minimum, tak potom odporúčam LED pásiky, ale plnospektrálne LED pásiky, alebo plnospektrálne žiarovky môžete použiť, tie sú drahšie, ale
Zase treba pozerať na to, akú veľkú pestovateľskú miestnosť máte. Ja mám pestovateľskú miestnosť o veľkosti 2x1 meter, to je pôdorys, a výška je 2 metre. Čiže to sú 4 metre kubické vzduchu. A na takúto miestnosť potrebujem už 2 LED pásiky, ktoré majú dĺžku 2 metre. Tak ja mám na každej strane nalepený na výšku 1 2-metrový pásik a tie pásiky dávajú dosť svetla, aby mi tú miestnosť osvetlili. Toho svetla tam nie je príliš veľa, ale tým hubám veľa svetla netreba. Tým hubám stačí skutočne málo svetla, len proste potrebujú nejaké svetlo, aby sa pekne zafarbili. V niektorých prípadoch to svetlo nie je skoro vôbec nutné, napríklad shiitake budú pekne vyfarbené aj v takmer úplnej tme, ale zase napríklad hlivy, pokiaľ chcete mať napríklad hlivu ružovú, hlivu žltú, tie už svetlo potrebujú, aby sa pekne vyfarbili. Takisto hliva modrá bude veľmi bledá, pokiaľ tam nemáte svetlo, bude skoro biela. Takže pokiaľ chcete, aby tie plodnice boli krásne vyfarbené, tak to svetlo určite dodať. A treba si nadimenzovať na vašu pestovateľskú miestnosť, čiže čím väčšia, tým väčší zdroj svetla potrebujete. Pokiaľ kúpite LED pásiky, tak samozrejme jeden určite nestačí na väčšiu pestovateľskú miestnosť, treba ich viacej. Ako som povedal, na mojej pestovateľskej miestnosti mám dva 2-metrové pásiky a tie, ako som zistil zatiaľ, na všetky huby bez problémov stačia. Všetky huby mám pekne vyfarbené a krásne rastú. Na záver vám ukážem ešte jednu zaujímavosť a to je Cordyceps militaris, čiže husenica čínska, veľmi zaujímavá huba, je to parazitická huba, ktorá parazituje na hmyze. Dá sa pestovať aj v domácich podmienkach a tu vám chcem ukázať fotosenzitivitu tejto rastliny, tejto huby. Toto sú dva poháre, ktoré boli, jeden bol v podstate, aby som povedal, že v tieni, bol v polici mimo svetla a tento bol na parapetnej doske na priamom svetle. Čiže Cordyceps militaris vyslovene svetlo potrebuje, aby začal tvoriť plodnice, inak bude stále takýto bledý a môže tam dojsť k kontaminácii a neporastie vám dobre. Čiže toto je napríklad huba, ktorá je vyslovene fotosenzitívna a vyslovene to svetlo potrebuje. Nie je to ale drevokazná huba, ale parazitická, ale viem, že viacerí z vás ju aj pestujú. Je vynikajúca na všetky možné liečebné účely, má strašne veľa liečebných účinkov. Takže veľmi vyhľadávaná, veľmi drahá huba. Dá sa pestovať v domácich podmienkach a takisto návod na pestovanie si ukážeme, myslím, že ho dám na VIP kanál. Je to dosť zložitý recept, ale nie je to problém vypestovať. A táto huba je veľmi fotosenzitívna a vyslovene vyžaduje veľké množstvo svetla. Myslím, že tým som túto tému vyčerpal. To bolo všetko, čo by sme mali asi vedieť na tému huby a svetlo. Pokiaľ ma ešte niečo napadne, tak to doplním, ale myslím, že to je na túto dnešnú epizódu všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ sa vám epizóda páčila, nezabudnite dať like, prihláste sa na odber, môžete si kliknúť ten malý zvonček, aby sa vám vždycky prišlo upozornenie, keď bude nová epizóda. A teším sa na vás v ďalšej epizóde a tam si zase povieme niečo na tému huby a teplo, čo bude tiež zaujímavé. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť ešte raz a teším sa na vás a dovidenia.